Ahoj, to Michal Kopecký, autor bestsellerov Príťažlivo zákoju získa a zakladateľ blogu ako zbaliť.sk. No a v tomto videu ti prezradím, prečo by si sa až tak nemal báť odmietnutia. Chcem ti povedať jeden príbeh, ktorý sa mi stál ešte na strednej škole, keď som bol štvrtákom a na školu prišla mladá prváčka, ktorá mala krásne vlasy, perfektné oči, skvelú postavu a hneď mi padla do oka. Vydával som ju na zastávke, dokonca bývala na tej istej ulici niekoľko domov odo mňa, ako som býval ja a mala mal som ju stále na očiach. Jedného dňa dokonca prišla za mnou aj s mojou spolužiačkou a tak tam na mňa stála, pri mne stála pozerala na mňa, usmiala sa a ja som nemal tú odvahu spraviť niečo prihovoriť sa jej, pretože bolo mi blbé potom pozerať na ňu na, chodbách s tým, že by ma predtým odmietla a necítil by som sa dobre. Vec, že moje sebavedomie na strednej škole nebolo bohviejaké a tak vyzerali aj moje výsledky a moje činy voči ženám. Niekoľko rokov na to som ju stretol na jednej akcii, kde proste sme sa už brali úplne normálne s tým, že sme sa poznali z videnia, predtým sme neprehodili spolu ani slovo, ale sadla si ku mne a začali sme sa baviť. Došlo na to, že som jej povedal, že sa mi celú dobu na tej strednej škole páčila a ona mi povedala zásadnú vec, že aj ja jej. V tom momente mi to tak z sa poskladalo doplo a sabotoval som ja samého seba. Pretože pokiaľ nič nespravíš, pokiaľ to nevyskúšaš, tak nevieš, čo sa môže stať. Presne podobne ako keď mi jeden chalán písal, že Michal, je tu jedna kočka, videl som, ju, videl som, poznal som ju osobne, respektíve videl som ju naživo a viem jej meno na Facebooku, ale to není taká baba ako všetky ostatné. Táto vie, čo chce, pozná svoju hodnotu. Čo je mám napísať, aby mi odpísala? A čo, čo mám spraviť, aby som ju zaujal? A ty sa už dopredu sabotuješ takýmito myšlienkami o ženách, ktoré ešte ani nepoznáš, nevieš ako na teba budú reagovať a nevieš, čo si oni o tebe budú myslieť. Lenže zatiaľ je to len pekná kočka zvonku a ty o nej nevieš absolútne nič aká bude znútra, na čo mi záleží, aké má hodnoty, či spolu budete rozumieť, či sa ti bude páčiť, aj keď otvorí ústa, ale toto nezistíš, pokiaľ také niečo ne nespravíš. Ona si potrebuje zaslúžiť názor na teba. A ty len... Tvoj života, tvoje život, alebo tvoje stretnutia so ženami sú práve o tom, aby si spoznával nové a nové ženy, aby si zisťoval, čo vôbec chceš, čo sa ti páči, čo sa ti nepáči, čo ťa zaujíma, čo ťa nezaujíma a zisťoval si, ktorá bude vhodná pre teba. A na tejto ceste je úplne normálne, prirodzené a žiadané, aby si bol odmietnutý. To je úplne prirodzená súčasť toho, keď spoznávaš niekoho nového. Nie každý sa ti bude páčiť, čiže ty odmietneš ich, a nie každá sa bude naopak páčiť tebe. Čiže je to vzájomné a nebudeš ty príne príťažlivý, nebudú oni pre teba príťažliví, a väčšinou naozaj ti to nevíde. Ale nemal by si sa sabotovať tým, že už dopredu predikuješ, alebo si myslíš, že s touto ti to nevíde a táto ťa odmietne. To je presne ako keď nahádžeš špagety na stenu. Ja nehovorím, že špa teraz hádzeš špagety na stenu, ale ako príklad, keď hodíš čím viac špaget na stenu, tak je pravdepodobné, že niektoré z nich zostanú prilepené. To je presne ako... Ja som spoznal moju manželku Evku, už dnes manželku a v jedného, jedného dňa, niekedy v roku 2011, keď som sa večer nudil, tak som napísal správu desiatkám a desiatkám žien na internete a ona plus nejaké ďalšie boli, boli z tých, ktoré sa na to chytili a ktoré mi odpísali. A dnes je moja manželka. Ale keby som jej v ten večer nenapísal, keby tam ona vtedy nebola online, keby som sa sústredil na tie, ktoré mi neodpísali a vyplákal by som, že Mária, oni ma odmietli a teraz čo s tým? tak dnes by som s ňou nebol. Že pokiaľ to nevyskúšaš, pokiaľ to nespravíš, pokiaľ nenahádeš tie špagety na stenu, tak ti nezostanú niektoré prilepené. Pokiaľ tam hodíš jednu a budeš sa čudovať, že prečo nezostala prilepená a padla na zem, tak z toho veľa nebude. Čiže potrebuješ zobrať hrst, hodiť to na stenu a sústrediť sa na tie, ktoré tam zostanú prilepené a z tých si potom spraviť radosť. Ale pokiaľ nič nespravíš, pokiaľ si budeš myslieť, že si budeš odmietnutý, tak v 100% prípadov budeš mať neúspech. V 100% prípadov budeš odmietnutý, pokiaľ nič nespravíš. Ale pokiaľ pôjdeš s kožou na trh, pokiaľ tomu dáš šancu, pokiaľ sa budeš zoznamovať so ženami, pokiaľ budeš ukáže, ukážeš svoju zraniteľnosť, tak máš aspoň 1% šancu, že bude na teba reagovať dobre. A čo je pre teba viac? 1% alebo 0%? Áno, bude to občas boleť, áno, budeš sklamaný, áno, občas nezareaguje dobre, Alebo väčšine prípadov, na čo som prišiel, tak väčšinou tie ženy reagujú neutrálne až pozitívne, pretože takisto ako ty, tak aj väčšina ďalších chlapov má problém s tým, aby prišlo za ženou, aby napísalo žene, aby sa zoznamoval s niekým novým. Čiže nie je tu takmer žiadna konkurencia, alebo aj ostatní sa takého niečoho boja spraviť. A zamyslí sa nakoniec nad tým, čo najhoršie, sa ti môže stať, keď sa s ňou zoznámiš, keď jej napíšeš. Najhoršie, čo sa môže stať, je, že nebude na teba nijak reagovať a, nebuď, prípadne na internete ti neodpíše. To je to najhoršie, čo sa môže stať. To, je toto naozaj až tak zlé, čo sa boíš. Naopak, čo najlepšie sa ti môže stať, keď za ňou prídeš alebo keď jej napíšeš. To najlepšie, čo sa môže stať, je, že z toho niečo bude. Že to bude tvoja nejaká partnerka, priateľka, kamoška, ktorá ťa predstaví a nejakej ďalšej babe, ktorou, s ktorou môžeš niečo riešiť. Čiže to najlepšie, čo sa ti môže stať, je, že z toho niečo môže byť. A čo prevažuje u teba? Je to najlepšie alebo to najhoršie? Najlepšie, že môže z toho niečo byť, alebo najhoršie, že zareaguje zle, alebo že ti neodpíše. Pokiaľ je to to najlepšie, na čo budeš zameriavať svoju pozornosť, tak budeš oveľa radšej chodiť do akcie, oveľa radšej budeš tie veci robiť a nebudeš riešiť taktie odmietnutia. Pretože v skutočnosti to ani nie je odmietnutie, ale je to skúsenosť a spätná väzba, ktorú si dostal na svojej ceste. Takže sústreť sa na to, čo sa najlepšie môže stať, chod do toho, prístup alebo... Smier sa s tým, že môžeš byť odmietnutý a nakoniec uvidíš, že spoznáš tú ženu svojich snov, nakoniec spoznáš mnohé ženy, ktoré ťa jej možno predstavia a budeš mať veľa skúseností a budeš vedieť, čo nakoniec chceš a budeš si môcť aj ty Vybera. Čiže odmietnutie je len spätná väzba, ktorá ťa môže niečo naučiť a pokiaľ nevyskúšaš, tak naozaj nevieš, čo z toho uh, nakoniec môže byť. Ak sa ti toto video páčilo, pomohlo ti, tak mu daj svoj like, zdieľaj ho a pridaj sa aj na odber tohto YouTube kanála a blogu asbali.ca, kde ti budem pravidelne prinášať ďalšie a ďalšie materiály, informácie, videá a články, ako byť lepším chlapom, a ako prinášať ženám lepšie zážitky. Pamätaj, nenaháňaj ženy. Nauč sa ich priťahovať úplne prirodzene a staň sa magnetom na ženy.